Attilo, hodně se mluví o vašem zápase s Carlosem Vémolou, který by pro něj měl být vlastně úplně tím posledním před odchodem do sportovního důchodu. Věříte tomu, anebo si myslíte, že Carlos pak ještě si třeba tu kariéru prodlouží? Veď problém je to, že hodně o tom sa mluví. Zatiaľ, že sa len mluví. A ja čakám, že kedy sa už oznámi termín, lebo ja som už v tej príprave a ešte stále neviem, že termín, kedy bude mať ten zápas. A keď už ten, po tom zápase našom, čo bude robiť, mňa to vôbec nezaujíma. Keď predlží, nepredlží, to je už jeho vec. Musím se zeptat, jestli vám to vstoupí trošičku do podvědomí, že by to mohl být poslední zápas legendy MMA Carlose Vémoly, jestli to třeba tu vaši přípravu nějakým způsobem ovlivní, že to může být rozlučka, nebo do toho půjdete jako standardně při jakémkoliv jiném boji? Ja som sa, jak sme vyjadrol, som sa už, že vlastne, keby nemám zápas s Carlosom, tak nemám už MMA zápas vôbec. Takže ja idem do toho tak určite, že pripravím sa na 100%, dám do toho všetko, ja keby som nemal ten prvý zápas s ním, lebo ja som tam necítil jeho fyzickú silu, takže vôbec vlastne tú prípravu nepodcením a idem týmto toho, že dám do tej prípravy všetko, aby som vyhral ten zápas, hlavne aby som nebol zranený, aby som bol 100% pripravený a zápas sa ukáže, kto je lepšie pripravený. A také se říká, co když Carlos zvítězí, že v tu chvíli by to bylo vlastně 1-1 a chtělo by to trilogii. To je zase také, že čo by bolo, keby bolo, nevím bolo, ale takto. A vlastne takisto, jak po prvom zápase hovorili, že rozprávali sme o tom, že bude odveta, ale ja som nič som nerozprával, nič som nepodpísal, takže teraz by som zase nepredbiehol. Uvidíme, aký bude výsledok, uvidíme, že kto vyhrá ten zápas a potom môžeme si k tomu sadnúť, keby náhodou. Náhodou, ale to sa myslím, že nestane. Fanoušci, kteří vás sledují na sociálních sítích, tak mají pocit, že místo v ringu jste nyní hodně na rybách. Jak vypadá ten váš den teďko uprostřed léta? Je to ještě hodně odpočinkový, anebo opravdu najíždíte na přípravu? Dobré to vidí ľudia. Takže tým pádom ma sledujú, to som veľmi rád a som taký si človek, jak všetci ostatní. Ja som už niečo položil na ten stôl, už niečo som vybudoval, už niečo som mám za sebou, takže užívam si troška ten život tým, že naozaj chodívam na rybičky, chytávam ryby, chodívam s rodinou na chatu, ale vlastne tréningy vôbec nepocením, každý deň mám tréningy, teraz nemám dvojfázové, len vlastne každý deň jeden tréning. A keď dojde ten čas, keď už povede, že kedy ten dátum je, tak budem mať 4 mesiace prípravu dvojfázové a vtedy odložím už tie ostatné veci a idem do toho naplno, ale teraz nemôžem, že idem do toho naplno a neviem ešte presný deň a dátum, že kedy budem mať zápas a nech fanúšiky bude takto ma sledujú, to ma poteší a určite ich poteším, že idem aj teraz na rybičky, na sumce, takže chcem chytiť toho najväčšieho, lebo najväčšie je 2,85 m a to prekonám, aspoň keď nemám dovtedy zápas s Carlitom. Kam se chystáte, do Španělska na sumce, do Itálie? Idem do Francúzska, Sumčákovi, čo som bol aj minule, vlastne k Martinovi, tam je istota, tam je super podmienky na všetko, takže teším sa na to veľmi a to je pre mňa veľmi veľký zážitok a hlavne aj relax. Slovo, ktoré sa hodne sklonuje v souvislosti s Carlosem i s vámi, je ten sportovní důchod. Co bude dělat Attila Vek za 5-6 let? Budem sedieť na rybách a chytať sumcov. A budem si piť pivečko. Ale nie je moc, len 1-2 krát denne. Tam si pivečko, budem chytať rybičky a budem spomínať, že čo všetko som urobil, že môžem takto chytať tie rybičky.